Komunisti a zástupcovia občianskeho odboja rokovali v druhej polovici roku 1943 o spoločnej platforme protifašistického odboja na Slovensku, ale tie dohody boli veľmi komplikované pre rozdielne názory na realizáciu týchto hlavne politických akcií. Dvere sa v zásade otvorili po 12. decembri 1943, keď bola podpísaná v Moskve dohoda medzi Československom a Sovietským zväzom o vzájomnej pomoci a povojnovej spolupráci, čo v zásade umožnilo aj predstaviteľom komunistickej strany aj občianskeho odboja na Slovensku otvoriť tie rokovania a ich dokončiť. A v Bratislave potom podpísali dokument, ktorý bol nazvaný Vianočná dohoda, ktorý otvoril spoluprácu komunistických a občianskych zložiek odboja a bol v podstate základom prípravy odboja, ktorý viedol k Slovenskému národnému povstaniu. To je fakticky začiatok toho, čo vyvrcholilo ozbrojeným zápasom proti nacizmu a domácim pomáhačom v roku 1944.